toľko šťastia ako Botračania. Môžete si zaležovať aj na námestí. My dnes budeme hľadať nové bývanie pre ľudí z Košíc, ktorí majú takisto radi sneh, lyžovačku a my pre nich nové bývanie budeme hľadať niekde tu. Bude to zaujímavé, ale najskôr si to ešte užijeme. Ty hambarka jedna, ty hambarka. Nové bývanie nebudeme dnes Holoritka. Ty malá holoritka. ľudia, čo milujú zimné športy a majestátnosť našej dýchy vysokých Tatier, zvyknú túžiť aj po vlastnej nehnuteľnosti v tejto lokalite. A nie je tomu inak ani dnes. Naši dnešní hľadajúci pochádzajú z Košíc a nehnuteľnosť hľadajú v Tatrách. Chcú niečo, čo im bude slúžiť na relax. V zime by chceli okolie využívať na zimné športy, nuž a v lete zasa na oddych alebo zbieranie hríbov. S nehnuteľnosťou však majú aj iné plány. Vnímajú ju ako dobrú investíciu. V Tatrách zostaneme na chvíľočku? Áno, jasné. Ideme tu hľadať pre vás čo? Ideme tu hľadať apartman. Pozor, otázku smerujem teraz trošku vedľa. Prečo? Pre troška vyžitie a ako investíciu. Chceli by sme oprášiť zimné športy a na leto nejaká turistika, cyklistika. A keď hovoríme o investícii, znamená, že to tam bude čakať na vás, alebo investícia bude pekne žiť, hýbať sa a ľudia, ktorým to prenajmete, si to tiež užijú. Samozrejme, bude aj žiť, ale je to aj dlhodobo, myslím si, dobrá investícia, lebo tá hodnota bude aj v budúcnosti. Nie len také okamžité zhodnotenie. A Tatry sú Tatry. Tatry sú Tatry. Ľudia ich milujú, chodia sem radi. Poďme konkrétne k tomu apartmánu. Ako vy máte predstavu? Ako by mal vyzerať? Kto bude hovorcom teraz? Myslel som si. Ďakujem za delegovanie. Takže hľadáme apartman dvojizbový. Stačí dvojizbový? Stačí dvojizbový, určite nie je